Dobre, potom máme projekt Sklenená cesta, tu je. No, ako som napísal tých článkov mojich, že nejaký projekt pripravujem, čo by bolo, takže ako všetci poznáte, kto ste veriaci, viacej ako ja minimálne, že krížová cesta býva 14 zastavení krížovej cesty, tak my máme tu ako sklené, by som to nazval Sklenená cesta. Ja som tak rozmýšľal, že ako to spraviť a odprával som z pani z Žilinskej župy, ktorá má na starosti cestovný ruch. Odporúčal mi jednu pani, ktorá robí projekty a je tzv. Fond Interreg, interregionálny, je Slovensko, Česko, Slovensko, Poľsko, Slovensko, Maďarsko a bolo by možné získať dotáciu na také, ja to volám Sklenená cesta, 14 zastavení. Bolo by tam 14 lavičiek, ktorý bol kus histórie, bol by tam nejaký mobiliár, nejaký panel, fotky a tak ďalej, všetko možné, QR kód a išlo by to prvá by bolo fínske domky, samotné fínske domky, potom by bola druhá pri Milovi Bulíkovi, tam bol Cintorín, Rovná hora, Bielý potok, potom by išlo tretie pri Ďurčovcoch, tam je kontakt na sklo, krížom by prešli potom ku kopcu, kde je pani Ľudíková, tam je teraz tá sedačka alebo lavička, piate by bolo kostol ako také, šieste by bolo Červené ihrisko, 7. obecný dom, 8. Božena zbrojnica, potom by sa dalo prejsť popri Kovalčíkovi alebo popri Richardovi, by bolo Jednota, tam bolo ihrisko a tak ďalej, potom Šnierovci, potom by bola Kaplnka, Stará škola, Keretovci a Otočka. Na týchto 14 zastavok by mohli dostať fond nejakých 60 000 eur maximálne. Len teda vypracovanie projektu stojí 500 eur a projektová dokumentácia na to do 1000 eur. Či to chceme alebo nechceme spraviť takto, preto by sa mal stretnúť s projektantom, bohužiaľ dneska nemohol, pretože mi dal presný, ale do 1000 eur by mal vyjsť rozpočet na to. Pani a pani poslankyne.